Čaute, dobrý deň, nachádzame sa v Tip Sport Arene v Prahe, vedľa mňa stojí Lucia Košecká, víťazka kategórie Body Fitness. Povedz mi prosím ťa, aká výšková kategória? Nad 168, myslím si. Nad 168, proste víťazka, toto je zlato, ktoré doniesla Lucia. Ja si myslím, že zatiaľ sme super úspešní. Luci, aké sú tvoje pocity? Super, však jasne, aj keď to bolo také, ja hovorím, že trošku ľahšie víťazstvo, pretože nastúpilo veľmi málo pretekárok na môj kus. Chcela som sa trošku pobiť, ale nevadí, pobijeme sa na ďalších súťažiach, takže teším sa, to je moje druhé zlato v živote, paráda. Vieš, možno ich bolo málo, lebo sa ťa báli, aj to sa stáva. Môže byť, akože pohodi, však dojdite, baby, nebojte sa. Však dojdite. Luci, teším sa, aké sú ďalšie plány na túto sezónu? Určite teda naše slovenské súťaže, ako je Tatranský pohár a Mozolany, čiže nominácia na majstrovstva sveta, čo dúfam, že sa teda nominujem úspešne a tým pádom majstrovstva sveta v Poľsku, až sa nám to podarí. Ja som si istá, že sa ti to podarí, budem ti držať palce, celý Islab ti drží palce, všetci ti držia palce, Lucia. Ďakujem, som úplne šťastná, idem sa napiť a najesť a tak, čaute. Čauko, toto bola Lucia Košecká, ja som Saskia, Cakovci za kamerou, Jakub Čontoš za tým Islab, čaute.